Pokračovanie spomienok inžiniera Igora Labáta sa dnes bude zameriavať na časy, keď pôsobil ako veliteľ v protiteroristickej jednotke a zúčastnil sa ochrany pápeža Jána Pavla II. Počas návštevy v našej republike. Prvýkrát som mal možnosť vidieť a ocitnúť sa v blízkosti svätého otca Jána Pavla II. V roku 1990, keď prvýkrát navštívil ešte vtedajšie Československo. Svätý otec navštívil hlavné mesto vtedajšieho Československa Prahu, kde slúžil svätú omšu na Letenskej pláni. Potom sa presúvala kolóna na Moravu, kde navštívil Velehrad, takisto bola časť jeho návštevy. A druhý deň, keďže to bola prvá návšteva, ktorá bola len dvojdňová, navštívil aj Slovensko, kde v Bratislave slúžil omšu na letisku vo Vajnoroch. Vtedy som sa týchto ochranných bezpečnostných opatrení zúčastnil ešte ako príslušník protiteroristickej jednotky URN, čo bola vtedajšia federálna protiteroristická jednotka. A boli sme na túto návštevu zapojení podobne ako i iné zložky bezpečnostné, keďže to bolo veľmi významná návšteva. Na zabezpečení týchto opatrení sa podielali, dá sa povedať, všetky zložky polície. Zúčastňovala sa na nej dopravná polícia, poriadková polícia, letka federálneho ministerstva vnútra, protiteroristická jednotka a mnohé iné ďalšie operatívne zložky, ktoré zabezpečovali túto návštevu. Pred tou samotnou návštevou pápeža navštívilo Československo členovia z jeho ochranky, kde s členmi štábu, ktorý mal zabezpečovať opatrenia v Československu, sa stanovili podmienky, za ktorých bude prebiehať táto návšteva. Čiže všetky tieto veci sa riešili, dá sa povedať, myslím, aj 2 mesiace vopred. V podstate bol vytvorený scénár celej návštevy od príletu na letisko, pohyby kolón, ubytovanie, návštevy svätej omše. Bol vypracovaný podrobný scenár, ktorý sa konzultoval potom s členmi jeho ochránky. Pápež je jedna z najchránenejších osôb na svete, k čomu možno prirovnať ešte možno amerického prezidenta a predstaviteľov štátnych z Izraelu, ktorých ochránky patria k najlepším na svete. Pápež má ochránku, ktorá sa nazýva pápežská garda, a určite sú tam 100% ľudia, ktorí sa určite svojim výcvikom a môžu vyrovnať príslušníkom protiteroristickej jednotky. Aj keď hovorím, ich náplň je troška iná, ale určite majú veľmi dobrý výcvik. Ľudia, ktorí sú v najbližšom okruhu toho papamobilu, tvoria hlavne členovia tej pápežskej gardy, sú to ľudia z jeho ochránky, ale takisto keď navštíví nejaký štát, tak ako navštívil vtedajšie Československo alebo neskôr pri druhej návšteve Slovensko, boli v tomto vnútornom okruhu aj ľudia z ochránky ústavných činiteľov. Samozrejme veľkú úlohu musí zohrávať ochránka, nie len tá fyzická prítomnosť, ale aj veci, ktoré sú okolo toho, to znamená už nejaké operatívne poznatky, prieskum terénu, prehliadky miestnosti alebo všetkých miest, do ktorých sa má dostať, čiže tam už prebiehajú predtým pyrotechnické prehliadky, podobné záležitosti. No ale takisto, čo sa týka jeho osobnej bezpečnosti, vieme, že v roku 1981 bol na námestí svätého Petra spáchaný na pápeža Jána Pavla II. Atentát, pri ktorom útočník turecký menom Ali Akca na neho vystrelil z davu, z krátkej guľovej zbrane, vystrelil viacej rán, z ktorých 2 zasiahli pápeža a ďalšie 2 zranili ľudí z prihliadajúceho davu. Tento atentát bol uskutočnený ešte vtedy, keď papamobil, bolo to vlastne otvorené vozidlo a vlastne v
súvislosti s týmto incidentom neskôr bol papamobil obrnený nepriestrelným sklom. Čiže v podstate pápež je chránený tak, že celé auto v tej zadnej časti, kde sedí, je priehľadné, ale je zabezpečené nepriestrelným sklom. Pri takýchto návštevách, nielen návštevách pápeža, ale aj iných štátnych predstaviteľov, je stanovený protokol, kto sa s ním môže stretnúť, ktorí ľudia, a šanca, aby sa k nemu dostal nejaký človek, v podstate neexistuje. Sú vymedzené priestory alebo koridory, ktoré zabezpečuje ochranka. Nie je to len ochranka, ktorá tvorí tú jeho telesnú stráž, ktorá sa pohybuje v jeho blízkosti, ale tam mnoho ďalších ľudí, ktorí zabezpečujú tie priestory. A nejaká šanca, že dostať sa k nemu, je len taká, v podstate, keď sa pápež pohybuje, alebo teda iný predstaviteľ, že sa rozhodne ísť k davu a podá niekomu ruku. Vtedy je to, ako, jak sa hovorí, na ihlách, lebo to nebezpečie z davu, je tam tisíce ľudí, takže ustriehnú to, takže vtedy sú všetci na ihlách. Ako som spomínal, zabezpečovali sme, alebo zúčastňoval som sa už na tej prvej jeho návšteve, ktorá bola v roku 1990 v bývalom Československu. A neskôr pri druhej návšteve, ktorá bola od 30. júna do 3. júla 1995, kde navštívil Slovensko, tak dostal som sa, dá sa povedať, do jeho bezprostrednej blízkosti, lebo tejto návšteve predchádzala takisto príprava celej tejto návštevy, ktorá začala už zhruba 3 mesiace pred samotnou návštevou. Za tie 3 mesiace sme museli vytvoriť celý bezpečnostný projekt opatrení, navštíviť všetky miesta vopred, vytipovať a odsúhlasiť v podstate tie miesta, kde sa bude zdržiavať, kde bude ubytovanie, kde sa dostane do styku s tými veriacimi pútnikmi, takže bola to dlhá príprava a hovorím, mal som tú česť byť priamo v tom štábe, ktorý zriadil minister vnútra na prípravu tej návštevy. Potom počas tej samotnej návštevy, pri ktorej pápež navštívil Bratislavu, navštívil Nitru, ďalší deň boli presuny, navštívil Spišskú kapitulu, Levoču, ďalší deň boli tiež omše Košice, Prešov. Vtedy sme sa pohybovali, hovorím, ako členovia protiteroristickej jednotky, ale časť nás bola ako pripravená k zásahu v zásahových uniformách, ktorí však neboli na očiach verejnosti. Druhá časť bola v rámci toho protokolu v oblekoch a vtedy som sa pohyboval aj v jeho blízkosti a dokonca jeden večer, keď bol ubytovaný v Bratislave úradových sestier na Uršulínskej ulici, tak som sa dostal do jeho blízkosti, kde sme mali tú možnosť s ním asi minútu prehodiť slovo dve a vtedy som dostal od neho aj darček, ktorý mám dodnes a bol to ruženec. Počas celej tej návštevy a človek, keď sa dostal do jeho blízkosti, vyžarovala z neho strašne sila osobnosti. Tam to bolo cítiť, neviem to vnútorne popísať, ale človek to cítil, ako to z neho vyžaruje, sila ducha a tá ľudskosť, dobrota. Za tej mojej kariéry v protiteroristickej jednotke som absolvoval strašné kvantum akcií, aj keď hovorím, niektoré boli toho charakteru, že to boli zákroky proti nebezpečným páchateľom, ale zúčastňovali sme sa aj, hovorím, takýchto zabezpečovaní návštev štátnych predstaviteľov. Ale táto akcia, ktorá sa týkovala takéhoto zabezpečenia, zanechala vo mne najsilnejší dojem. Hovorím, ja nie som veriaci človek, ale skutočne zanechal vo mne silný emotívny zážitok, ako stretnutie s pápežom, na ktorý dneska spomínam. A skutočne to bolo cítiť, aký je to človek, aká je to osobnosť. Návštevy takýchto, či už sú to, hovorím, štátni predstavitelia,
alebo ako bola návšteva pápeža, tak sa dojednáva najprv na štátnej úrovni. Čiže v podstate jednalo sa na pokyn ministra vnútra, že bola ohlásená návšteva pápeža Jána Pavla II. Začali sa tie prípravy, do ktorej boli zakomponované všetky zložky polície. Od kriminálnej služby, poriadkovej, dopravnej, protiteroristickej jednotky, letka ministerstva vnútra, v podstate všetky zložky. Čiže jednalo sa na pokyn ministra vnútra, že sa jedná o významnú návštevu, čiže všetky tieto zložky sa podielali. Strašne veľa ľudí sa na tom podielalo, ja si to nedokážem odhadnúť ako teraz rádovo po tých rokoch, koľko to bolo, ale bolo to strašné kvantum, pretože táto návšteva si to aj vyžadovala, bol to dôležitý človek a samozrejme za dobre odvedenú prácu, lebo hovorím, jak som spomenul pred chvíľočkou, sám pápež Ján Pavol II vyjadril poďakovanie za to, ako boli vykonané tieto opatrenia v rámci jeho návštevy. Čiže bolo to aj morálne ocenenie, ale boli to aj odmeny, ktoré potom boli za túto akciu. Ja si myslím, že na tejto akcii návštevy pápeža sa zúčastnili tisíce ľudí, ale nebol zaznamenaný žiadny incident, ktorý by viedol k nejakému narušeniu tých opatrení, pretože myslím, že aj tí ľudia, ktorí sa tam zúčastnili, cítili, že čo je to za osobnosť, takže neboli žiadne také narušenia. Možno niekde mohlo byť problémy s dopravou, ale to sa nedá považovať za nejaký incident. V podstate si myslím, že kopu práce mala tá dopravná polícia, pretože tých veriacich a pútnikov tam prichádzalo veľa, jednak už autobusmi, boli tam aj zo zahraničia, neboli tam len Slováci, prichádzali aj veľa Poliakov, Maďarov, takže keď boli možno niekde problémy, tak s tou dopravou. Osobné stretnutie s pápežom Jánom Pavlom II vo mne zanechalo akože veľmi silný dojem a určite to budem spomínať do konca života.